Hej, táto, môžem sa ťa niečo spýtať? No, Že jak vzniklo celé to, ak ty Ponytax sa založil a prečo vôbec? ste boli malé žaby, tak som hľadal nejakú aktivitu v okolí, lebo bolo cudzie prostredie a som nič nevedel nájsť, tak som si povedal, že budem musieť vytvoriť nejakú takú platformu, kde nájdem detské ihriska, workoutové ihriska, skateparky, také tie veci. Tak to celé vzniklo. A myšlienka prvá. No. A ako dlho to už robíš? No už je to asi nejakých 10 rokov, čo tomu venujem. A čo by si chcel ďalej dosiahnuť s tým? Tak vznikla z toho taká platforma, ktorá umožňuje nielen zobrazovať ihriska workoutové a navigovať k ním, ale umožňuje aj predávať fitkám, trénerom, kadečomu voľné sloty časové. Platiť to cez nás umožňuje, takže my sme sa pre takú platformu zaujímavú. A ako vidíš, že kam to pôjde ďalej? Ďalej to pôjde do toho, že v mape si budú môcť ľudia vyhľadať v okolí svojom, ak sa rozhodnú hýbať, point a v tom pointe bude podľa ich zamerania to, čo ich baví, to, čo sa im páči. Bude tam buď tréner, bude tam tréning, niečo voľné, čo tam svieti a je to možné kúpiť, si to zakúpiť a bez toho niekam volali, písali, mailovali a podobné veci, takže tak. To je budúcnosť. Bez spamu, bez reklam, uvidia len to, čo ich zaujíma. No tak ďakujeme.